Predstavím vás, našu patrónku. Jeden novinár a spisovateľ sa raz opýtal matky Terezy. Nebojí sa smrti? Matka Tereza sa nahlas zasmiala a povedala. Ha, ha, ha. Nie vôbec. Umrieť znamená vrátiť sa domov. Kto by mal strach vrátiť sa domov ku svojim drahým? Okamih smrti nedočkavo očakávam. Tam hore nájdem Ježiša a všetkých ľudí, ktorým som sa v tomto živote snažila dať lásku. Zídem sa tam s deťmi, ktoré som sa pokúšala zachrániť a ktoré mi zomreli v náručí a považovali ma pritom za svoju mamičku. Nájdem tam všetkých chudobných, ktorým som pomohla. Umierajúcich, ktorí naposledy vydýchli v dome, ktorý som pre nich v Kalkate postavila. Budú tam jednoducho všetci ľudia, ktorí mi na tejto zemi boli drahí. Takže to bude nádherné stretnutie, nemyslíte? Raz sa v uliciach Kalkaty zastavila skupina turistov pri matke Tereze. Krmila hladné a opustené deti. Ako si ju jeden turista fotil, zašumral si. Toto by som ja nerobil ani za $1 000 000. Matka Tereza zdvihla hlavu, obrátila sa k nemu a odvetila. Za $1 000 000 by som to veru nerobila ani ja. No povedala si na mikrofón. Nie. A teraz vám ešte ukážeme náš pokrik. Aj keď bez peňazí. Máme krásny 7 dní v týždni. No takže, naša skupinka sa volá Milionári bez peňazí. Lajku? Nemáme tam niekde lajku? No, my sme veľkí plukovníci. Nie sme iba podvodníci. Sme my silní bojovníci. Zľaknú sa nás protivníci. Sú s nami aj bieli koníci. Náš svätý Ján Mária Vianney a my sme si vybrali scénku, ktorá vlastne decka najviac zo životopisu zaujala a vlastne aj preto sa voláme diabolské dievčatá, takže oni sú aj také diabolské, takže to je. Ján Mária Vianney bol malej a chudej postavy. Vlasy mu padali až na ramená, mal vysoké čelo a ohnivé oči mali v sebe nezvyčajné čaro. Jeho rodičia boli zbožní a dobrí ľudia. Od malička vychovávali svoje deti vo veľkej úcte. A tak sa Ján stal kňazom. Vyčistil kostol, faru zariadil len najnutnejším nábytkom, spával na zemi, jednoducho sa obliekal a dokonca si spánok skracoval. 10 rokov si varil len sám a stále to isté jedlo, varené zemiaky. Často ich zjedol, hoci boli aj plesnivé. No ani diabol ho nenechal na pokoji. Trápil farára hrmotom, buchotom na jeho fare, nedal mu spávať, snažil sa ho znechutiť. Raz mu dokonca začala horieť v noci posteľ. Svätý kňaz teda začal so zlom bojovať sám, modlitbou. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.